Operu Carmen Georgesa Bizeta poznajú naozaj po celom svete. Zároveň je inšpiráciou pre mnohých ďalších umelcov, napríklad tanečníkov, hudobníkov, filmárov a spisovateľov. Ako inšpirovala tvorcov scénického koncertu Carmen navždy, tak na to sa poďme pozrieť práve teraz. Ona bola proste taká nekonvenčná, silná žena na svoju dobu. My sme si to prenesli do svojich časov. Boli sme inšpirovaní Bizetom. Sú tam nejaké melódie Bizetové, ktoré sa objavia v našej podobe. My sme zase prišli z toho flamenkového sveta. Ten charakter Carmen sme vlastne nezmenili. Ten charakter Carmen sme nechali pôvodný, lebo tak sa s tým stotožňujeme a tam sme nemali čo meniť, len sme to pretavili do nejakých našich melódií. Nie sú tam len Bizetové veci, sú tam aj naše, ale sme inšpirovaní tým. No a Virgi to poňala ako vlastne takú modernú ženu. Carmen je dielo, ktoré pozná celý svet. Nejde o nič nové ani neznáme. No jej príbeh sme spracovali podľa nášho vlastného chápania tejto postavy. Je to príbeh rozprávaný prostredníctvom emócií, ktoré prepájajú Carmen s pocitmi, aké môže prežívať každý človek v rôznych životných situáciách. Pri stvárnení tejto postavy cítim veľkú zodpovednosť, pretože mám pocit silného prepojenia so samotnou Carmen a s tým, aká bola. Zároveň je to pre mňa veľmi osobná cesta, ale aj spoločná cesta celého tímu a celej spoločnosti. O to väčšou cťou pre mňa je, že môžem Carmen stvárniť. Okrem možno tej Bizetovej Carmen ste tak trochu inšpiráciu naberali aj z tej filmovej, ktorá vznikla v roku 1983 a režisérom bol Carlos Saura. Akým spôsobom možno aj odtiaľ prichádzali tie inšpirácie? Možno ten spôsob videnia. Saura bol taký vizionár, proste do toho flamenka. Flamenko bolo strašne uzavreté, to bola proste komunita, cigánska komunita, ktorá vlastne prevádzala flamenko, no a začalo sa z toho diať niečo, čo sa dostávalo na pódia, dostávalo sa na veľké pódia a prišla s tým vlastne to prispôsobenie na tú veľkú scénu alebo na scénu. Takže používal sa rôzne kulisy, rôzne efekty, v takýchto skôr veciach sa to prejavilo. Carmen je postava, ktorá dokonale vystihuje Španielov a Španielsko. Všetci v sebe cítime jej vášeň aj rebelského ducha. Carmen nie je iba opera, nie je to len tanec alebo spev. Carmen je všetko. Carmen je samotné Španielsko. Tak toto bola Carmen navždy, ako ju vytvorili umelci zo Slovenska, Česka, no a samozrejme zo Španielska. Ale to bola iba malá ochutnávka toho, čo nás v Bratislave čaká na jeseň v rámci Španielského týždňa.